iniciatívy. Čiže predstavte nám, už sme o nej hovorili, nezávislé merania ovzdušia. Čiže chcem pekne poďakovať Lenke Hamšikovej, že to zorganizovala a veľmi sa teším, že tu je toľko angažovaných ľudí, lebo keď chodím medzi verejnosťou, ľudia často vôbec nevedia nielen o spalovni, ale ani o tom, čo sa bežne deje, nielen to, čo sa ešte bude stavať. Takže v podstate, čo by som len povedal, my vlastne sme sa k tomu dostali tak, že v podstate beriem to takto. Ľudia nevedia, čo dýchajú. Sice nejaké dáta sú niekde na SHMU, ale napríklad, keď sa meria, neviem, PM10, PM2,5, merajú sa všelijaké sírany, merajú sa dusičnany, tak napríklad benzén, ten je meraný v podstate v Bratislave na jednom jedinom mieste a to je vo Vlčom Hrdle a je meraný v podstate len samotným producentom benzénu v rámci Bratislavy, keď nerádno tam teda dopravu. Čiže máme vlastne takýto letačík, kde vlastne je znázornená doprava a plus teda nejaký priemysel, čo je Slovnaft a spalovňa. Hej. No a čiže tento náš rozmer vlastne má dve veci. Jednak, že ten benzén je teda meraný len samotným znečisťovateľom, čo je také, mne príde zvláštne a ešte to viem od pani Basty, že teda predtým to ani nebolo bežné, že by sa to niekde zverejňovalo, že vlastne občania museli v roku 2020 alebo 2019 bojovať za to, aby sa to vôbec zverejňovalo. A pritom vlastne karcinogén je benzén z týchto všetkých látok je ako prvej triedy, takže asi tak. A potom ešte druhá vec je vlastne to povedomie, že vlastne ľudia nevedia, napríklad v nedeľu v Ružinové smrad, a ľudia tam s kočikom behajú okolo jazera, netušia vôbec a potom pri nejakých špičkách, čo sú, ja neviem, v októbri, čo boli, tak volajú na nejaké hasičský zbor, volajú na nejaké, neviem kde, ale absolútne netušia ľudia, na 99% netušia, že odkiaľ ten smrad ide, hej. Potom dojde nejaké vyjadrenie, že to smrdí. Čistička odpadových vôd, pritom z čističky neviem, že či idú nejaké karcinogény vôbec, takže v podstate akurát toto. No a vlastne naša iniciatíva teda bola taká ambiciozná, že vyzbierať v podstate peniaze na meranie benzénu v rámci Bratislavy a že by si to merali proste občania sami, keď není schopná v podstate SHMU zabezpečiť tieto merania, tak môžeme si to v podstate zmerať aj sami. Našli sme si nejaké spôsoby, že ako to spraviť, tam tá prevádzka je okolo 5 000 eur a samotné to zriadenie je okolo 35 000 eur, čiže je to spraviteľné, je to ambiciózne, uvidíme, že koľko ľudí sa za to postaví. A tá zbierka bude vyhlásená na Donio. Ja by som skôr navrhovala, že či by ste sa nespojili treba s mestom, že by to išlo cez mesto, lebo problém je to, že možno teraz sa vám to zdá jednoduché a ľahké, ale prídu aj ťažké veci, lebo napríklad, ak by ste chceli ten benzén publikovať a oháňať sa tými nameranými hodnotami, že pozrite sa, takéto sú hodnoty, tak hneď SHMU alebo ministerstvo vám to spochybní, že nemáte akreditované toto meranie. Akreditácia, certifikácia, toto všetko niečo stojí. A je lepšie, keď máte za sebou mesto, jak keď budete to prevádzkovať nejaké občianske združenie. Určite s tým súhlasím. Otázne je, či to je možné. Hej, že áno, však sú mesta, ktoré prevádzkujú. Pozrite sa na Brno. Brno má, myslím, že 5 meracích staníc vlastných, ktoré prevádzkuje mesto. Mestského rozpočtu. Mesto. Ja by som to možno ešte celé zaobalila, že celú túto diskusiu, ktorú tu teraz máme, a v ktorú sedíme tu už vlastne celé 3 hodiny, podľa mňa, čo nám z toho vyplýva, je to, že my máme neinformovanú verejnosť, laickú, hej? A že to je to, o čom sa my tu celý čas vlastne rozprávame, že my sme tí odborníci, ktorí o tej téme vieme a ono je to super, že tu sedíme, len mne tu chýba tá verejnosť, tá laická verejnosť a práve tá, že ktorá naozaj vyjde von a netuší, čo im smrdí a netuší vlastne, že čo dýcha. A celé to meracou stanicou je naozaj ako keby aj zvýšenie tej informovanosti verejnosti, že to je jeden z tých hlavných cieľov a pre mňa ako keby, že máme tu veľmi veľa faktov a dát, o ktorých tu rozprávame, ale opäť ja ich potrebujem mať priamo tie dáta. Ja nechcem vidieť tie dáta od Slovnaftu, ja chcem vidieť tie dáta naozaj od niekoho, kto je nezávislý. A teraz ako keby, ak ja som to občianske združenie, ktoré je nezávislé, tak áno, momentálne som ako jediný ten subjekt, ktorý je momentálne nezávislý a chcel by to merať, kdežto teda momentálne meria benzén naozaj, že Slovnaft, hej. Ako môžeme sa baviť asi o tom, naozaj zaznievajú tu rôzne hypotézy, nakoľko sú rôzne dáta a fakty o Slovnaftu relevantné. A teraz je s tým verejnosť uspokojená? Áno, môžeme komunikovať s mestom, veľmi by sme boli radi, nadviazali tú spoluprácu s mestom a s inými orgánmi. Uvidíme, ako sa nám to podarí. Môžem ja trošku reagovať, lebo
My sme znepokojené matky spolu s Cyklokoalíciou minulý rok merali znečistenie ovzdušia na 25 miestach v Bratislave. My sme sa zameriavali najmä na to dopravné znečistenie, lebo sme mali meranie vlastne oxidu dusičitého a ultrajemných prachových častíc. A my sme tieto výsledky potom ako keby odovzdali mestu, aj sme sa s nimi niekoľkokrát stretli s pánom Mrvom a aj s nimi intenzívne riešime to, že oni sa zaviazali, že chcú vlastne, už v strategických plánoch majú, že chcú vytvoriť takúto monitorovaciu sieť a informovanie obyvateľstva. A teraz na to dostali nejaké európske peniaze a na jar sa má vlastne už inštalovať sieť 25 meračov, v ktorých budú merať znečistenie a budú tam merať poveternostné podmienky a tak ďalej, že bude tam akože viacero tých látok. Benzén tam nie je, ale... A smernica z 2008 z Európskej únie nám prikazuje merať aj benzén a meria si len slovná v svojej vlastnej stanici. Áno, ale toto je práve možno tá možnosť, že sa s nimi spojiť a možno im povedať, že dobre, keď už vytvárate takúto sieť, tak dajte tam aj ten benzén alebo nejak sa s nimi dohodnúť. Pretože oni budú mať vlastne v rámci toho aj to informovanie obyvateľstva a takéto veci, že toto meranie ovzdušia, a ja úplne s vami súhlasím a som na vašej lodi, že treba informovať, my sme robili kampaň o ovzduší, tiež sme sa snažili ako keby zvyšovať to povedomie, len bohužiaľ proste v médiách je veľa iných veľmi akože tiež náročných tém. A nie vždycky ľudia chápu, že to znečistenie ovzdušia, ktoré nie je vidno, je tam a že nás reálne akože ohrozuje na živote a že 5000 ľudí ročne na Slovensku zomrie na znečistenie ovzdušia. Že to sú také čísla, ktoré už ľudí šokujú, ale proste tým, že je to neviditeľné, tak to vlastne skoro nikto nerieši. Ale je to ako náročná úloha a ja vám budem držať palce, len proste malo by to byť také systematické, lebo aj nám sa stalo, keď sme zverejnili tie výsledky, že to niekto spochybňoval a povedali nám, ale vy nie ste SHMU a vy to nemáte certifikované, ale my sme mali ten cieľ ako len aktivisticky na to poukázať, nie robiť nejakú informáciu, hej, akože len treba si akože aj uvedomiť, že či na to budete mať také dlhodobé kapacity, aby to naozaj dokázalo fungovať. Ja vám budem teda držať palce. Určite. Ďakujem veľmi. Sme si vedomí všetkých prekážok. Určite si uvedomujeme to, že tie merania, napríklad toho benzénu, je to extrémne drahé, ale v rámci Bratislavy musí existovať minimálne na viacerých miestach, nielen vo Vlčom Hrdle, napríklad v Rakuňa, je extrémne, alebo po Dunajskej Biskupice sú tu proste vzdušnou čiarou možno 800 metrov od tých horákov a meranie benzénu proste nie je žiadne. Hej, že tam síce meracia stanica je na miestnom úrade, ale benzén to nemeria a podľa mňa není argument to, že tá stanica je drahá, lebo ten benzénový chromatograf je drahý, lenže pre nejakú fabriku, alebo pre štát, alebo samosprávu, keď Ružinov má rozpočet 100 miliónov eur na rok 2026, tak neviem si predstaviť, že by tam nemohol zaradiť niečo takéto do toho za 50 000 eur a prevádzkovať to za rok 5 000 eur akože nákladmi. Takže a ešte druhá vec je to, že to povedomie, že nainštalovať, dajme tomu nejaký panel na nejakom voľne dostupnom mieste, niekde pri jazere, alebo tuto niekde v nejakom parku, kde chodia proste v nedeľu ľudia, alebo v sobotu sa tam prechádzajú, alebo chodia si zabehať a jednoducho uvidia tam jasné hodnoty na nejakom dostupnom mieste, v nejakým ich dostupnom jazyku, že to pochopia proste, že čo dýchajú, hej, že nebudú sa diviť, že čo to je. Takže to je druhý ten informačný rozmer, že rozšíriť to povedomie o tom. Dobre, ďakujem veľmi pekne.